Je tu ďalší diel série Random Walk Quiz. Mám 5 životov, 12 nápoved, 2x toľko bodov za správnu odpoveď. 1 tretina, 20 minút. Filipíny, Manila. Gok alebo Hoch. Chlor ako plyn. Žltozelenú. Medzistrunové nástroje nepatrí klarinet. Hlavné mesto Veľkej Británie. Instagram sú obrázky. Kidman, čierna labuť. Alebo Portman. Portman. Čierna labuť. Na východe. Svätý Valentín, 14. február. 70-12. Karol IV. Václav čajom. Toto. Láka ma toto F. Návrat do budúcnosti B. Dáme 50 na 50. Zemekis. Návrat do budúcnosti na Zem. Tak si to zapamätám. Stuttgart, Nemecko. Že by zachráň naše Šalamúnové ostrovy. Jeden veľký, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. 1, 2, 3, 4, 6 krát 4 je 24. A ten 25. kde by mohol byť? Neviem. Predaná nevesta. Ježiš Smetana. Arkansas Malý Kameň. Arkansas Montgomery. Little Rock. Sas na Malom Kameni. Schindlerov zoznam. Vianočné obyčaje, odlievanie olova. Rockford nemal dobrodej. Najkračšia Slovensko. Oranžová bude 16 krát 3 je 48. Takže oranžová bude 16. Oranžová 16. Keď oranžová je 16, a dám to na druhú stranu, to bude 44, takže fialová bude 22. Keď fialová je 22 a oranžová je 16, to je dokopy 38, takže na zelenú to vychádza 40. No a teraz je tam polovička fialovej. Čiže 11. Tento je taká štvrtina. Štvrtina oranžovej, čiže 4. Plus
Štvrtina oranžovej. Tento potom musí byť 1 štvrtina. To by mali byť do polovičky. Štvrtina oranžovej. To je. Nie, že štvrtina. Osmina oranžovej. Osmina. Alebo štvrtina vyzerá ináč. No, sem čas. Nerobím nejakú chybu. Takže polovička. Polovička je štvrtina. A polovička je osmina. Osmina oranžová. Oranžová je 16, tak osmina budú 2. A zelené je štvrtina, čiže 10. A ešte jedna osmina, čiže 5. Takže dokopy to dostávame 11, 13, 18, 28. 28 deleno niečo minus nejaká odmocnina. Polovička fialovej, čiže 11. Štvrtina zelenej, čiže 10. A štvrtina oranžovej, čiže 4. To je 25, čiže tam je 5. Takže máme 28. Deleno niečo minus 5 sa rovná 2. Keď dám na druhú stranu, to bude 7, 28 deleno 4 je 7. Toto keď dám dokopy, takto a otočím to. Dokopy to bude celé, bude tam táto, otočím to trojka. Poslanecká snemovňa v Čechách, 200. Eva Farna. Do, re, mi. Mona Lisa. Leonardo da Vinci. Twitten, 2006. Twitter 2006. 6 plus 3 je 9, plus 7 je 16, plus 7 je 17, plus 12 je 29. Francúzsko. A Forman, to som si pomýlil s Kunderom. Zbytočná chyba. Škvorecký, no, Škvorecký. Ten tiež bol vo Švarantúzsku, myslím. Kanada. Škvorecký Kanada. Elektronový obal, elektronový.